V prvom rade by som chcel všetkým poprieť krásne veľkonočné sviatky a hneď by som sa rád pochválil ďalším úspechom našej najmladšej kapely pod vedením pána učiteľa Dalibora Zmoraja, ktorá sa 6. apríla zúčastnila celoslovenskej súťaže školských kapiel ZUŠ v Kremnici pod názvom Kremnické laso. A na tejto súťaži vo svojej kategórii spomedzi 11 kapiel získala nádherné 3. miesto. Čiže aj touto cestou chcem skupine Limetka, najmladšej našej, pogratulovať takisto pánovi učiteľovi Zmorajovi k tomuto skvelému úspechu. A rád by som upriamil vašu pozornosť na štvrtok 27.4., kedy sa bude konať jarný koncert ZUŠ, náš jarný koncert, kde sa budeme venovať trošku retro muzike. Takže rád by som vás všetkých pozval na tento koncert, ktorý sa bude konať teda 27.4. vo štvrtok o 17.00 tu v sále Kultúrneho domu. Srdečne ste všetci vítaní. Chcela by som vás informovať o aktivitách, ktoré naše zariadenie pripravuje ešte do konca mesiaca apríla. Tak ako som už v minulosti avizovala, my už budeme organizovať len okresné športové súťaže, a to hneď 25. apríla sa uskutoční okresné kolo vo futbale dievčat na Brehoch a potom vo štvrtok 27. apríla sa uskutoční futbal mladších žiakov. Obidve aktivity sú okresného charakteru, kde sa zúčastnia všetky základné školy okresu Žarnovica. Ďakujem. Vážení občania a diváci televízie Panoráma, úvodom aj touto cestou úprimne blahoželám členom kolkárskeho oddielu Žarnovica k postupu do najvyššej kolkárskej súťaže družstiev Slovenskej republiky, ktorou je Extraliga. V základnej časti síce skončili na 3. mieste, ale v nadstavbe si dokázali poradiť so 4 supermi a dostali sa teda do najvyššej kolkárskej súťaže Slovenskej republiky po 6 rokoch. Opätovne si vás dovolujem pozvať na podujatie, ktoré organizuje naše oddelenie kultúry a mládeže a športu Mestského úradu Žarnovica, a to pod názvom Rodná domovina. V piatok 21. apríla o 17. hodine v Kultúrnom dome v Žarnovici bude v 90-minútovom programe účinkovať Kysucká vrchárska heligonka a skupina Black Band. Vstupné je 10 eur za osobu a predpredaj vstupeniek je v mestskej knižnici počas jej otváracích hodín. Samozrejme, predpredaj bude ešte aj hodinu pred predstavením. Žarnovickí ochotníci, divadelný súbor pri pekárni, nám 19. marca sa predstavil s rozprávkou Zlatá priatka, a to veľmi úspešne. Úspešní boli naši ochotníci aj na regionálnej prehliadke Meleková divadelná Nová baňa dňa 27. marca, kde ich porota nominovala na krajskú prehliadku Rozprávkové javisko. Táto je v tento štvrtok a piatok, teda 20. a 21. apríla v Žiari nad Hronom. Všetkých preto úprimne pozývame na reprízu tejto rozprávky, a tá bude tento raz o 17. hodine v nedeľu 23. apríla. Vstupné je opäť 2 eurá a predpredaj lístkov je od utorka 18. apríla. Samozrejme, lístky sa budú predávať aj hodinu pred začiatkom predstavenia. Blíži sa koniec mesiaca apríl a preto všetkých pozývame na tradičné stavanie mája, ktoré bude tento raz už v piatok 29. apríla. Takzvaný hlavný máj na ulici Andreja Sládkoviča v Parčíku opäť postavia naši žarnovickí hasiči. Bude to o 16. hodine. V programe vystúpia s ľudovými piesnami a tancami žarnovickí školáci, konkrétne z materskej školy, teda vlastne škôlkári, zo základnej školy, konkrétne Žarnovček,
Centra voľného času Prvosienka, Základnej umeleckej školy. A samozrejme, už takéto podujatie si nevieme predstaviť bez žien speváckej skupiny Prameň. Stavanie mája v mestských častiach v Reviskom Pozámči je plánované na 18. hodinu a v mestskej časti Lukavica na 19. hodinu, kde to si organizuje jednotlivé občianske výbory. Aj v týchto mestských častiach bude stavanie mája spríjemňovať spevácka skupina Prameň. O ďalších podujatiach vás budeme informovať v najbližšom monitore. Ďakujem za pozornosť. Mesto Žarnovica pri príležitosti Dňa Zeme, ktorý pripadá na 22. apríl, organizuje v tomto mesiaci akciu Vyčistíme si naše mesto a okolie. Táto akcia vlastne býva každoročne už od roku 2012. Tento rok sa do akcie zapojí opäť mestský úrad, základné školy ako na ulici Frane Krála, základná škola Andreja Kmeťa, mestský mládežnícky parlament, špeciálna základná škola, materská škola na ulici Andreja Sládkoviča a elokovaná triedy na Petra Jilemnického. A takisto aj rómske spoluobčania pod vedením dobrovoľníkov. Mesto Žarnovica si vlastne dovoluje vyzvať všetkých vás, vážení občania nášho mesta, bytové spoločenstva, firmy, organizácie. Zapojte sa do tejto milej akcie a poupratujte si okolie svojich rodinných domov, bytových domov, firiem a organizácií. Spoločnými silami tak vlastne prispiejeme opäť ku krajšiemu a zdravšiemu mestu. Budeme radi, ak nám z týchto upratovacích aktivít zašlete aj fotografie. Môžete ich zaslať e-mailom na adresu zuzana.gregorova@zarnovica.eu a tieto fotografie vlastne vyhodnotíme, prípadne ak k tomu napíšete nejaký komentár a uverejníme to v nasledujúcom čísle Žarnovického mesačníka. Tak tešíme sa na vašu účasť. V týchto dňoch pre vás pripravíme už 6. ročník jarného volejbalového turnaja. Tento ročník sa uskutoční 29. apríla, to je v sobotu, v telocvični strednej odbornej školy Žarnovici. Na tieto turnaj sa môžete prihlásiť na našom maili, to je mmpzarnovica@gmail.com alebo na Facebooku, alebo ak nás stretnete osobne. Štartovné 18 eur, v cene zahrnuté občerstvenie aj ocenenia. A musíte si však dať pozor, musíte byť rýchli, pretože máme obmedzenie a to iba 8 družstiev. Najdôležitejšou udalosťou na každej základnej škole na začiatku apríla je zápis do prvého ročníka. Tento školský rok sa zúčastnilo na našej škole zápisu do prvého ročníka 61 rodičov spolu so 61 deťmi. No a z toho vlastne 5 detí má odklad školskej dochádzky, takže prakticky od budúceho školského roku od septembra nastúpi na našu školu 56 detí. Rozhodli sme sa tento rok otvoriť aj prípravný ročník, ktorý sme mali otvorený už predminulý školský rok. No pre koho je určený tento prípravný ročník? Je určený pre deti, ktoré majú určité problémy s rečou, ťažšie vyslovujú niektoré hlásky. No a vlastne sú to deti, ktoré dovršili vek 6 rokov, ale nedosahujú školskú zrelosť. Za určitých okolností by sa tieto deti vrátili do materskej školy, mali by odklad školskej dochádzky. Ale my sme sa rozhodli týmto deťom pomôcť a otvárame prípravný ročník. Tak vlastne, čo je to ten prípravný ročník? Je to konkrétne u nás prípravný ročník pre deti s narušenou komunikačnou schopnosťou. No, na rozdiel od materskej školy sa v ňom dieťa učí pracovať ako v škole, má rozvrh hodín, potrebuje aktovku i desiatu, oboznamuje sa so základmi matematiky, učí sa rozpoznávať písmená, rozvíja si grafomotoriku, ale aj slovnú zásobu. Je už školákom, má povinnosti, chodí do družiny, ale zároveň je v ochrannej zóne prípravy na prvý ročník. Do tohto prípravného ročníka nám nastúpi 5 detí, no a teda do prvého ročníka potom nastúpi 51 detí. No a tým, že vlastne tých detí máme 51, otvoríme 3 triedy prvého ročníka.
Na zápise do prvého ročníka sa nezúčastnili len deti zo Žarnovice, ale aj deti z okolitých obcí, z Voznice 4 deti, z Klaku 1 dieťa, z Hodruše Hamrov 3 deti, z Horných Hamrov 3 deti, 2 deti z Hrabičova a dokonca 3 deti z Novej Bane. Takže to bola tá najdôležitejšia udalosť začiatku tohto mesiaca. Ďalšou významnou udalosťou je ukončenie 3. štvrťroku školského roku 2016-2017. Takže 11. apríla sme mali hodnotiacu pedagogickú radu, kde sme zhodnotili 3 štvrťroky tohto školského roku. No a samozrejme na tejto pedagogickej rade sme vyhodnotili prospech žiakov. No a k tomuto dátumu nám prospelo na škole 429 žiakov. A čo je zarážajúce, máme 49 neprospievajúcich žiakov, čo tvorí 10,25%. Tak dúfajme, že títo žiaci, ktorí doteraz neprospievajú, pridajú posledný štvrť rok a skončia čo najúspešnejšie tento školský rok. No, niektorí žiaci sa nesprávali v súrade so školským poriadkom, tak im bolo udelené pokarhanie riaditeľkom školy. Týchto pokarhaní sme udelili až 22. No a najzarážajúcejšie je, že slabý prospech dosahujú žiaci 9. ročníka, ktorí by práve v tomto období mali zabrať, pretože ich čakajú prijímačky na strednú školu. Zo 45 žiakov 9. ročníka nám neprospelo až 10, čo je pomerne veľké množstvo. No a teraz príjemnejšia stránka, alebo teda aktivity, ktorých sa naši žiaci zúčastnili. No, prebehla súťaž, matematická súťaž Klokanko, do ktorého sa zapojilo 62 žiakov. No a úspešní boli nasledovní riešitelia. V prvom ročníku bol úspešným riešiteľom Adam Zúbek, Natália Šipikalová, Bianka Pajerská, Dominik Štefanka, Medea Kráľová. V druhom ročníku Sofia Frimová, Adam Bakoš. V treťom ročníku sme nemali žiadneho úspešného riešiteľa, v štvrtom ročníku Martin Seget, v piatom ročníku Silvia Trusiková, v šiestom ročníku Jakub Komenda a v siedmom ročníku Petra Suchá. Ďalej naši žiaci sa zúčastnili okresného kola matematickej olympiády, no a úspešní boli žiaci šiestého ročníka, kde na prvom mieste skončila Eliška Forgáčová, z našej základnej školy na druhom mieste Tereska Matušková a na treťom mieste Daniel Halaj. No, ďalej by som vás chcela upozorniť na aktivitu, ktorej sa môžete zúčastniť aj vy a pomôžete našej škole. Čiže pomôžte nám vybehať športovú akadémiu Matia Tóta. Základná škola Fráňa Kráľa v Žarnovici bola nominovaná do celoslovenského detského projektu Športová akadémia Matia Tóta, ktorý v spolupráci so spoločnosťou OTU spúšťa olympijský víťaz a majster sveta Matej Tóth. Cieľom tohto projektu je priniesť šport na špičkovej úrovni bližšie k väčšiemu počtu detí a ponúknuť im tréningy vychádzajúce z najnovších poznatkov fyzioterapie, detskej psychológie a vývojovej kineziológie. Čo je zaujímavé, je skutočnosť, že až 24 zo 79 vybraných slovenských škôl má možnosť získať riadenie akadémie Matia Tóta úplne zdarma. Stačí, ak sa do súťaže aktívne zapojíte aj vy a splníte nasledovné požiadavky. Poprvé, máte rady beh, akýkoľvek. Podruhé, zaregistrujete sa na www.dobrybeh.otu.sk. Po tretie, zvolíte si náš okres a našu základnú školu. Po štvrté, vyberiete si jednu z bežeckých aplikácií. Po piaté, svoje behy zaznamenáte na uvedenej stránke. A po šieste, informujte o tejto akcii sa aj na Facebooku. Veríme, že aj vďaka vašej aktívnej pomoci sa nám spoločne podarí dostať sa medzi víťazné školy a aj týmto spôsobom podporiť športovanie našich detí.